benefitom pre klienta, ktorý si objedná vypracovanie interiéru vo firme Dremont, je schopnosť spracovať aj technicky náročné interiérové vybavenie. A toto si myslím, že nemá veľa firiem, ktoré sa zaoberajú výrobou a montážou nábytku. Je aj vlastne v spolupráci s nami výhoda pre toho klienta v tom, že vlastne od samotného návrhu toho interiéru až po jeho technické prevedenie a výrobu spolupracuje vždy s jedným partnerom a nemusí oslovovať viacej partnerov.